Na Bratislavskom festivale súťaží okrem hraných a dokumentárnych filmov aj 12 krátkych snímok. Medzi nimi víťazi festivalov v Rotterdame či v Tampere. Snažil som sa pre publikum vybrať rôznorodé snímky. Ročne sa nakrútia tisíce až 10 000 krátkych filmov a vždy som milo prekvapený, keď nájdem niečo, čo som nikdy predtým nevidel. Napríklad kanadský film Odbočka, ktorý všetko rozpráva len zábermi na ruky. Napriek tomu je každému jasné, o čom ten príbeh je. Môžem z vlastnej skúsenosti potvrdiť, že častokrát tie krátke filmy sú zaujímavejšie, nakoľko ten veľmi krátky priestor ponúka možnosti využívať častokrát oveľa kreatívnejšie nápady, keďže není finančne tak extrémne zaťažený ako je krátky film. Čiže hej, do istej miery častokrát krátke filmy môžu byť o mnoho inovatívnejšie, o mnoho zaujímavejšie, aj keď zase nerobia až takú veľkú dieru do sveta, pretože nemajú také obrovské publikum. I wanna take you there in the midnight hour. I can feel your power just like a prayer. You know I'll take you there. Uviesť svoj film prišiel na festival portugalský režisér David Bonneville. V snímke Cigán rozohráva stretnutie Sebastiana, ktorý pochádza z vyšších pomerov, a mladého Róma. Prvoradé v mojom filme nie sú predsudky voči Rómom, ale predsudky všeobecne. Myslím si, že niekedy odsúdime ľudí príliš rýchlo a môžeme sa mýliť, a to som chcel ukázať. Sebastián dostane defekt a nedokáže si sám vymeniť koleso za rezervu. Vtedy mu pomoc ponúkne mladík rómskeho pôvodu, ktorý chce za to odviezť na určité miesto. Tam však nikdy nedorazia. Sebastião. Primeira vez que conheço com esse nome. Chave de boca. Está na mala. Não há conjunto. Hrám sa s očakávaniami a stereotypmi, sú ľahšie čitateľné a pochopiteľné. Záver filmu som nechal otvorený. Ľudia si ho môžu vysvetliť po svojom. Svojím spôsobom som všetko otočil na ruby. Film Cigán je skvelý, pretože za 17 minút vyrozpráva celý príbeh. Je to ako keby ste pozerali celovečerný film. Nepotrebujete taký dlhý čas, pretože ide priamo do deja. Myslím si, že je tam niečo z Hitchcocka a páči sa mi, ako sa pohráva s výmenou úloh. Raz je agresor Róm, raz ten druhý. Je tam homosexualita alebo nie? Čo je ilegálne? Joint alebo fajčenie? Aj napriek malému priestoru je to naozaj bohatý film. Do výberu súťažných krátkych filmov z USA, Kanady, Fínska, Thajska či Čile sa dostala aj česká snímka Občanská nadeje režiséra Davida Wignera. Herec v podaní Jana Potmiešila vlastní malé divadlo, v ktorom sám hrá a režíruje. Raz za ním príde bohatý podnikateľ, ktorý má rečovú chybu, a požiada ho, aby mu dával lekcie výslovnosti. Chce totiž kandidovať do senátnych volieb. Výmenou za výučbu má divadlo dostať zaujímavú finančnú podporu. Pro mě strašně důležité v tom filmu byla otázka té politiky. Já jsem už dříve sledoval téma politiky u nás, hlavně v naší zemi, vůbec celkově globálně, jak je ta politika světová, jak je u nás v České republice. A zjistil jsem, že to je takový jako malinký rybníček, že ta politika je taková jako skoro jako srandovní. Je to někdy prostě až klišé, až z toho, že si lidi dělají kolikrát srandu prostě svých jako předsedů, že jo, prostě těch nejvyšší postavených. Mám pro vás nabídku, která se neodmítá. Se jedná o podezření zbraní úplatku u velkých státních zakázek. To máš teda povedenýho žáčka. Rozhodl jsem se, že bych našemu grémiu navrhl jako novýho kandidáta vás. Chtěl jsem dlouhou dobu obsadit Honzu Potmiešela, chtěl jsem mu trošku stvárnit autobiograficky, což se mi v tomhle dokumentu, myslím, nějakým způsobem daří, protože je to jako kdyby autobiografie, ale vlastně položená na fikci. Doba, kdy se umělci pletli do politiky, skončila. Normální podraz! V zajtrajších festivalových minútach vám predstavíme režijný debut mladého českého herca Jiřího Mádla či slovenskú premiéru českého dokumentu o architektovi Davidovi Kopeckom.